V Turecku došlo v ostatných dňoch niekoľkým masívnym protestom proti presídľovaniu utečencov. Populácia sa obáva, že s novými utečencami prídu aj teroristi z ISIL. Už druhý deň je v platnosti dohoda medzi Európskou úniou a Tureckom, no utečenci sú deportovaní len zriedka. V tureckom meste Karaman Maraš protestovali stovky obyvateľov proti prichýleniu 27 tisícok sírskych utečencov turecká vláda chce postaviť veľký utečenecký tábor v meste v blízkosti obytných oblastí, kde žije väčšina Turkov a kurdských Alevitov. Majú strach, že s utečencami prídu do mesta aj členovia teroristickej milície Islamský štát. Isil vidí alevitov z ideologických a náboženských dôvodov ako úhlavného nepriateľa. Avšak aj suniti z Karaman Maraž sú vo väčšine proti prijatiu utečencov. V uplynulom týždni došlo k dvom protestným pochodom v tureckých mestách Česme a Dikili. Aj tam by mali byť v súlade s dohodou medzi EÚ a Tureckom prijatí mnohí utečenci, najmä Afgánci, ktorí sa vrátili z EÚ. Obe mesta žijú z cestovného ruchu a teraz sa obávajú, že im kvôli utečencom klesnú príjmy. Turecké egejské pobrežie je považované za baštu vládnych oponentov. Ako dôvod dočasného zníženia deportácie je zmenené správanie utečencov. Takmer všetci sa rozhodli podávať žiadosti o azyl. Predtým mohli migranti pokračovať na ceste do Strednej Európy iba v prípade, že si podali žiadosť o azyl. Kým budú žiadosti o azyl spracované, bude to trvať niekoľko dní. Až potom budú ľudia, ktorých žiadosti boli zamietnuté, vyhostení do Turecka. Pre INTV Tomáš Hlaváč.